raz je tu a raz je tam Ryško. Občas býva trochu sám Ryško. Veľmi túži, aby ho mal v lese každý rád. So všetkými chce byť stále dobrý kamarát. Náš Ryško, náš Ryško, náš Ryško. Najradšej má jarný Vánok, teplé lúče leta. Neuznáva zimný spánok, po konároch lieta. A keď príde únava, sladko sa mu zaspáva. Noc mu pošle pekný sník, spínka malý nezbedník. Priateľ Ryško, raz je tu, raz tam, priateľov si stále hľadá. Bol tu včera, je tu dnes, veď je doma, má svoj les. Keď si nájde priateľov, všetkým bude veselo. No, ako sa máte, vy vrani? Prvýkrát ho vidím v takejto žartovnej nálade. Áno, zdá sa mi, že sa na niečo teší. A keby ste vedeli, ako veľmi sa teším. Áno, lastovičky moje milé, máte pravdu, dnes bude nádherný deň. Ani sa neviem prečo, jednoducho to tak cítim. Au! Takáto nedbanlivosť. Kto to sem odhodil, ten bodliak? Tak predsa nemám šťastie. No jasné, vždy keď si myslím, že mám šťastie, postretne ma nešťastie, čo už narobím. Najlepšie bude, ak nikdy nebudem čakať na nič dobré. A dobre robím, keď som vždy proti všetkému. Naozaj má sviatok? Veru, áno, je to tak. Dnes má náš milý malý Klej narodeniny, moje milí. To je vynikajúce, juchu! Takže by sme mu mohli pripraviť oslavu. Áno, pripravíme. Súhlasím. Dúfam, že tam bude niečo dobré pod zub. Napríklad čerstvé borovicové šušky. Možno niekde nájdeme aj zo pár černíc. Môžeme ísť hľadať. V poriadku, najlepšie bude, ak Sú a Ryšo zabezpečia pohostenie. Súhlasíte? A ja im pomôžem. Všetkých obehnem a pozvem ich. Lenže ja som absolútne proti. Presne tak. Ja sa nezúčastním. Nechápem ťa, červené brúško, ty si vždy proti všetkému. Som dokonca proti tomu, že som proti tomu. Niekedy si myslím, že to nemáš v hlave poriadku. Ani ja tomu nerozumiem, ako môže byť niekto proti oslave narodenín. A práve preto, že si vždy proti všetkému, ťa niektorí nemajú radi. Tvoje správanie je na nevydržanie. Počuj, aj mňa by zaujímalo, prečo si proti oslave Klejových narodenín. Preto. Ak idem niekomu blahoželať k narodeninám, musím mu priniesť darček, nie? A ja nemám nejaký. Preto som proti tomu. Nikde nie je napísané, že musíš priniesť darček. Klejovi postačí, ak mu zaželáš všetko najlepšie a hotovo. Teraz sa opýtam niečo ja teba. Prečo robíte taký rozruch okolo jedných narodenín? Veď je to zázrak, keď príde na svet nový tvor. Práve preto tá radosť a Presne oslava. tak. Čo je už také zázračné na tom, že sa niekto narodí? V podstate je život samá nepríjemnosť. Od začiatku do konca. Toľko námahy a starostí by som si nikdy neželal. Nemyslím, že je deň narodenia nejaký mimoriadne šťastný. Si obyčajný ušomraný hundroš, vieš o tom? Si v jednom kuse zachmúrený ako obloha pred búrkou. Ty buď radšej ticho, Felix, a staraj sa o seba, jasné? Počuj, čo by sa ti stalo, keby si raz myslel aj na iných? Čo nepovieš? Až potom mi je naozaj zle, keď si pomyslím na niekoho iného. Nie som nejaký sympatiák, jasné? Nič nemusíš robiť na silu. Tak je, aj keď si proti tomu, my Klejové narodeniny oslávime. Áno, oslávime. A ja som za to. Spravte si, čo chcete, ja som proti tomu. Tak sa mi vidí, že červené brúško je niekedy aj proti sebe. Ja si skôr myslím, že ho všetci berieme príliš vážne. Čo bude s tou oslavou? Poďme. Ja som proti tomu, ja to nechcem, ja si to neželám, ja to zásadne odmietam. Som proti tomu, počujete? Ešte blahoželám, veľa šťastia a zdravia. Pozri sa, mami, to sú pochúť. Klej, nehambíš sa, si už dosť veľký, správaj sa slušne. Dobre, ale neťahaj ma. Prečo mlčíš? Nechceš sa poďakovať? Takže vám všetkým veľmi pekne ďakujem za blahoželanie a za to, že ste pre mňa pripravili takú mastnú oslavu. Poplietol si to, Klej, nie mastnú, ale krásnu.
Pardon, krásnu oslavu a zo dna svojho srdca vám chcem ešte raz... Všetko poprekrúsaš z hĺbky svojho srdca. Áno, z hĺbky svojho srdca. Vám ešte raz všetkým ďakujem. Ďakujem. No už bola to krásna reč, aká dlhá, môj malý. No áno, a keď ešte narastiem, poviem aj viac, tak? Pozrime sa, červené brúško. A ty tu čo robíš? Čo by som robil? Spím, nevidíš, alebo si slepá? Že sa nehanbíš tak neslušne správať k staršej osobe. Len som sa čudovala, prečo nie si na oslave. Poprvé nemám na to náladu a po druhé do toho ťa nič. Aha, zasa si nadurdený však. Hlúposť, prečo by som sa durdil? No to je škandál, ako sa ty neslušne správaš. A just nie som neslušný. Som náhodou veľmi milý a sympatický. Nie si taký milý ako ostatní, inak by si bol na oslave Klejových narodení. Nezapáraj, už tam idem. Naozaj ideš? Samozrejme. Neverím ti. Tak potom budeš. Samé dobroty však. No, počkaj, Orka, tí budú otvárať oči, keď tam predsa prídem. A keď ešte prinesiem nejaký pekný darček. Áno, to je ono, to bude ono. Mal som si zobrať nejaké vrece. No čo, jednoducho vezmem celý konár. No počkaj, ja si pomôžem. No, to je smola. Aha, dúfam, že aspoň u Kleja dopadnem s darčekom lepšie ako teraz na zem. Ja tie ľubí konárisko. Tak toto bude lepšie. Pozrite sa tamto. Červené brúško, to si ty? Ako to, že si predsa prišiel? Toto je pre teba, Klej. Darček pre mňa? Rozmyslel si to a budeš oslavovať s nami však? To je od teba veľmi milé, červené brúško. No vidíte, najprv je vždy proti, ale predsa má dobré srdce. A má rád prekvapenia. Naozaj krásne, čerstvé. Prečo ich hneď neochutnáš, Klej? Ďakujem, červené brúško. Mama! Húsenica! Tučná húsenica! Au, dve šupy do hlavy, to nie je boh vie čo, zašaleli ste! Je tam hrozne veľká zelená odporná húsenica. No jasné, to je celý on. No, čože? Kam prídeš, tam sú samé nepríjemnosti. Priznaj sa, však si prišiel len preto, aby si nám pokazil zábavu. Preháňaš, Felix, to nie je pravda. Viem, že si prišiel preto, aby si Klejovi zablahoželal k narodeninám. No, hej, totiž, ja som prišiel preto, aby som vám pokazil oslavu. To je čudné, ani sám neviem, prečo to stále robím. Prečo vždy poviem opak toho, čo som si myslel a čo som chcel povedať. Nečudujem sa, že ma nemajú radi. Červené brúško, kde si? Červené brúško, ozvi sa! Veď je to stričko Vír. Dobrý deň, stričko Vír, to som ja, Ríšo. Aha. Nevidel si červené brúško? Nie, lebo keby som ho videl, bol by som ho zjedol. Čo si to povedal?
Veď som len žartoval, môj malý. Nikdy by som nikoho z tvojich priateľov nezjedol. To dúfam. Hoci už zomieram od hladu, lebo posledným jedlom, ktoré som mal pred 3 dňami, bol starý vychudnutý krt. Musím sa poobzerať po nejakom jedle. Takže lomu zdar, stričko Vír. No toto? Ja ťa všade hľadám a ty sa tu pokojne vyvaľuješ. Ako to, že ti všetko vždy vypáli inak, ako si to predstavuješ? Ha? Lebo vždy hovorím to, čo si naozaj myslím. Tak mi povedz, ako si napríklad prišiel na to, že narodeniny nie sú šťastný deň. Lebo nie je šťastný, ver mi, viem, o čom hovorím. Veď tomu, kto má narodeniny, želáme šťastie. A kto želá šťastie mne? No, nikto. No počkaj. Len nepoved červené brúško, že máš aj ty dnes narodeniny. Tomu, čo hovoríš, výnimočne nemôžem protirečiť. To si naozaj nikomu z nás nemohol aspoň naznačiť, že máš sviatok? Ale kdeže to nie? Také niečo by som nikdy nespravil. V nejakom prípade. Bolo by mi to nepríjemné. Čože, dnes má narodeniny aj červené brúško? Áno, len si predstav. A nevymýšľa si? Nie, veru, nevymýšľa. Teraz som si na to spomenul, mal narodeniny v ten istý deň, keď sa narodil Klej. Ani sa nečudujem, že bol taký smutný a nevrlý, keď sme stále hovorili iba o Klejovej oslave. To by zarmútilo každého z nás. No dobre, zabudli sme na to, ale aj on mohol povedať aspoň slovko. Nech je ako ja, ale je to trápne. Ale veď ho poznáte, je príliš skromný, aby niečo také povedal. A keď si ešte pomyslí na smolu s tou odpornou húsenicou, som si istý, že nevedel, že je tam húsenica. Ak je to tak? Čo spravíme, aby sme to napravili? Áno, čo spravíme? To je tá najjednoduchšia vec na svete a jemu pripravíme oslavu. To je nápad. Začneme ešte raz a povieme mu, že teraz oslavujeme jeho narodeniny. Áno, ja súhlasím. A na to potrebujeme darčeky. Správne. Toto je najväčší z tých, ktoré som si nechával špeciálne na Vianoce. Cez Vianoce spíš. Ak sa nemýlim, ide červené brúško. Povieme mu, že sa začína oslava na jeho počesť? Radšej nie, lebo zasa povie, že je proti tomu. Veď to, ako mu to povieme, aby neodmietol? Jednoducho, povieme mu opak toho, čo od neho chceme. On potom povie, že je proti tomu a hotovo. Výborne si to vymyslel, rafinovane. Vyzeráte ako primrznutý. Čo máte za ľubom? Chceli sme urobiť ešte jednu oslavu, no rozhodli sme sa, že to necháme tak. Čo prosím? Som zásadne proti tomu. Oslava sa musí konať. No prosím, čo som povedal? Zdá sa, že to funguje. Chceli sme oslaviť ešte jedny narodeniny, ale nechali sme to tak, lebo ty by si aj tak neprišiel. Prosím, slávnosť, o ktorej hovoríš, mala byť k mojim narodeninám? Nemá to nejaký význam, tak sme ti ani neblahoželali. A nedáme ti ani darčeky, aj tak by si ich neprijal. Je mi to úplne jasné. Darček, ktorý mám pre teba, zjem sám. Rozumiem. Aj tak by to všetko bola len pretvárka, lebo ťa nemáme radi. Ani sa vám nečudujem, že ma neznášate. Som hnusný, odporný hundroš. To nie je ono, musíš nám protirečiť. Nie, to nie, v žiadnom prípade. Ako to, že zrazu nie? Nepýtaj sa tak hlúpo, pretože máte pravdu. Ale my chceme, aby si nám odporoval, rozumieš? Inak to nie si ty. Dosť dlho som vás už hneval tým, že som bol vždy proti všetkému. A tak som si práve dnes zaumienil, že vám od tejto chvíle už nebudem v ničom viac protirečiť. Bohužiaľ, prišiel som na to veľmi neskoro. No už to by bolo všetko. V tomto okamihu už nemám k tomu, čo dodať. A aj keby som chcel, tak je to... Aj keď som to pochopil neskoro, chcem, aby ste to vedeli. Červené brúško, neodchádzaj! Ach, maj sa dobre, môj milovaný les. Aj moji dobrí priatelia, majte sa tu všetci dobre, už sa nikdy viac neuvidíme. S Bohom, malé modré zvončeky, aj vy nádherné zelené buky a gaštany, s Bohom lieskové kríčky. Prepáč, červené brúško, ale čo to takto kvíliš?
Rozumiem. Nacvičuješ si úlohu do hry, čo sa bude hrať pri dožinkovej slávnosti? Nehrám nejaké divadlo. Keď som bola mladá, tak som v stromovej škole u učiteľa Konára hrávala veľmi často. Aj teraz môžem byť tvojou partnerkou. Rómeo, môj Rómeo, Rómeo, ako ťa milujem. Ty si môj život, moja duša. Ja som tvoja Júlia, ako vidíš. Nemôžeš, prosím ťa, skončiť. Bola to čarokrásna rola, všetci plakali. Ale to, čo sa stane, nebude divadelná rola. Nikto nebude plakať. O čom to rozprávaš? Zrazu som si uvedomil, že som tu všetkým iba na ťarchu, preto som sa rozhodol, že odtiaľ to odídem preč. Okamih, prosím, čo to rozprávaš? To je teda prekvapenie. Hej, kde ste kto? Čo ste všetci tak ticho? Pre pána Jana katastrofa? Ach, čo to hovorím, katastrofa, tragédia, tragédia, borovicové Zavrela by si, húštiny. prosím ťa, zobák a prišla trochu neskôr. Práve rozmýšľame o veľmi vážnej veci, vieš? Ani to, čo vám chcem povedať, nie je na smiech. Červené brúško je preč, niet ho, takže si o neho robíme veľké starosti. Nebudete mi veriť, si Vabriatka, ale aj ja som priletela kvôli nemu. Tak čo je s ním? Povedzte nám, kde je pani Ďatlová? Odišiel odtiaľto preč raz a navždy. Ako to viete? Ešte viem aj iné. Má v úmysle ešte niečo horšie. A čo také? Nuž, hádam, netreba hneď myslieť na to najhoršie, ale samovražda by predsa len bola niečo strašné. Nie. Ale potom by už nežil. Tento urobí. A čo urobíme my? I hneď ho pôjdeme hľadať, Lili. Všetci muži. Odpovedz nám, červené brúško! Červené brúško! Červené brúško, ozvi sa nám! Do paroma konečne sa ozví. Červené brúško! Červené brúško! Ozvi sa nám, hľadáme ťa! Ach áno, všetci boli ku mne veľmi milí. Ríšo bol dosť bezočivý, ale aj tak to bol dobrý kamarát. Na Felixa som sa dosť často hneval, ale Sue, Lily a Clay i Starky, tí boli ku mne vždy milí. A ja nikoho z nich už nikdy neuvidím. Keby som aspoň zomrel, som taký osamelý. Čo ti je? Prečo plačeš, červené brúško? Jaj, tak skoro som nechcel zomrieť. Ach, prosím o prepáčenie. Počkajte, pán Vír. Ako to, že Vír uteká pred veveričkou, veď to by malo byť naopak. Musím letieť preč, inak by som na teba dostal chuť a zjedol by som ťa. No a čo, pokojne ma zjedzte. Ja ťa mám zožrať? Nie, nikdy v živote by som Ríšovmu priateľovi ani len srst na hlave neskrivil. Ríša nechajme na pokoji. A teraz ma prosím ťa zjedz. Nikto ma nemá rád, všetci ma nenávidia, idem im na nervy, preto ma pokojne zhltni. Sľub mi, že ma zješ. Veď ty si Vír, ty si povinný ma zožrať. Dosť, červené brúško, radšej mlč. Uznaj, som len slabý starý Vír a keď budeš na mňa tak naliehať, možno by som to aj urobil. Pýtam sa ťa naposledy, zješ ma alebo nie? No vieš, smutné veveričky mi ako si nechutia a dlho ležia v žalúdku. Klamete, aj vám som odporný, je mi to jasné. To nie, ale začneš kričať, prelievať slzy a naplníš mi žalúdok samou vodou. A práve to je dobre, aspoň potom nemusíte veľa piť. A čo, ak si potom v spánku zamočím posteľ? No keby aj, nikto sa o tom nedozvie. No už to by mi chýbalo. Som starý vták a v nejakom prípade si neušpiním posteľ. Ste múdry vták, ale hovoríte nezmysly. Aké nezmysly, prosím ťa? Keď nechcete, nebudem sa vám vnúcovať, nájdem si niekoho iného. Len zostaň tu. Hej, je tu niekto, kto by ma chcel dobrovoľne zožrať. Veveričku vo vlastnej šťave ochutenú slanými slzami. Smutné veveričky sú vynikajúca pochuťka. Jastráp. Ten sa vráti. Pomoc, pomoc, pomoc.
Tak čo ešte stále? Chceš, aby ťa niekto zožral? Nie, prosím, už nie. Pamätaj si, nikto nemá právo ukončiť svoj život sám. Rozumel si? Áno, pán Vír, rozumel. Ak si rozumel, tak choď k ostatným a ži tak ako oni. Áno, pán Vír, pôjdem. Aby si vedel, červené brúško, sme radi, že si to rozmyslel. Čo bude s tou oslavou? Môžeme už začať? S akou oslavou? S Klejovou? Kleja sme už oslávili. Teraz si na rade ty. Čože, vy chcete? Niečo si začal, nie? Nie. Vy naozaj chcete oslavovať moje narodeniny? Dobre, nie som proti tomu. A odteraz veľmi často nebudem proti ničomu. Hurá, hurá, hurá! Všetko najlepšie k narodeninám. Všetko najlepšie k narodeninám. Všetko najlepšie k narodeninám. Zo srdca vám ďakujem, priatelia. Áno, ale na oslave sa neplače. A kto ti tu plače? Ja teda nie. Ale veď máš v očiach slzy. A už nemám. Prečo to jednoducho nepriznáš? Vieš, že neplačem, tak ma nejeduj. Nuž, nezdá sa, že by sa bol zmenil. Je tvrdohlavý ako predtým. Ale hovorí sa, kto si prizná chybu, urobil krok k náprave. Pre veveričky nastalo najkrajšie ročné obdobie jeseň. Tak ako väčšina zvierat, ktoré zimu prespia, aj veveričky si robia zimné zásoby. Keď sa prebudia, hľadajú len tam, kde si niečo zahrabali. Len si musia zapamätať, kde čo ukryli. Stáva sa však, že na to zabudnú. A z takého zabudnutého orieška vyrastie potom nový krík.